Týždeň sa skončil a spolu s ním aj ďalší kúsok našej roboty. Za mnou je jazero, pokojné a tiché, ale kúsok ďalej staviame naše domy. Nie na oko, nie na efekt, ale aby naozaj niekomu dobre slúžili. Lebo dom nie sú len múr a strecha, ale miesto, kde človek spomalí. Keď deň končí s pocitom, že je správny, keď aj ticho začína mať svoj význam. A keď to takto vidím v západe slnka, tak vidím, že každý kliniec, každý spoj má svoj význam. Max Baum. Domy, ktoré vás unesú.